Status. Pod stávať bunke. Nejdem. Takže čaute chlapci, my vás tu vítame spolu s Matúšom v tomto vlogu. Dneska sme tu bohužiaľ iba my dvaja, pretože pretože všetci sú odcestovaní. Ale to nevadí, pretože to tu ideme parádne vyčistiť s Matúšovou pílkou. A ideme na vec. V dnešnom videu by sme mali ešte v pláne doniesem dáke dosky a urobiť si tu takú lavičku, neviem ešte kde presne. Ale ja by som ju Matúš asi urobil tuto, takto ako je to ten oný drevoný. No dobre, takže ideme vám dať timelapse, ako toto všetko ideme pospíľovať a potom sa vám ozveme. Takže chlapci, tuto sme to riadne vyčistili, hlavne na tomto mieste. A tuto máme takto východ vonka. Aj tuto sme to vyčistili, len tam ešte potom budeme musieť vysekať. No a my teraz Matúšom ideme pre dosky a urobíme si zo dve lavičky. Takže keď budeme tam, tak sa vám ozveme. Takže chlapci, sme pri našom bunkri. A tu sú také dosky, no teda naše dosky. A takže ich teraz ideme pobrať. No má tu už ktoré dosky vezme. Takže nakoniec sme zobrali takéto tri dosky. A ja zoberám jednu a ty zober tie dve. A máme nového člena na dnešné video a to je Sofia. Čaute. No a blížime sa ku našemu bunkru a keď tam budeme, tak sa vám ozveme. OK, takže sme pri našom bunkri a ideme urobiť tú lavičku. Ešte si to rozmyslíme, že kde tá lavička bude, lebo dále to nemáme veľmi isté. Ale pravdepodobne tuto na začiatku to urobíme, nemá tu. Že na začiatku to urobíme. Teoreticky by sme mohli použiť aj tieto peniny. Lebo ty ako si budeš sadať, tak ti dá aspoň také kus meké bude. Matúš! Čo tam robíš? Takže jednu dosku sme si dali sem. Ako lavičku. A ďalšie dve, tak to si ešte rozmyslíme, že kde dáme, lebo to ešte presne nevieme. Ale Matúš, naozaj by sme jednu tu mohli dať. Akože do oného. Takže, takto sa má vec. Našiel som si miestečko. Tuto takto povedie taká džúra. Tam to pekne povysekávam, toto všetko. Tu som si tam ešte nakladol také drevo. Mám pílu. Takže dávam timelapse, ako to tam vyčisťujem. No, takže vec sa má tak, že som to tu kus vyčistil, tak toto zatiaľ vyzerá. Dobre chlapci, túto velikánsku kládu, čo siaha až po neviem kade, tak dám toto takto navrch a kus väčším ten bunker, takže pozerajte tam lepsík a zatiaľ čau. Takže chlapci, ja som to tu urobil tak, že som tu dal takto tri dreva a mám to ako lehátko, takže tak. A zároveň je to ako strecha, takže je to paráda. A my sa s vami, s Matúšom, lúčime. A na budúcom videu tam... Ukážeme môj bunker, lebo ja som nelenošil ako tento. Presne, ukážeme si Matúšov bunker. Zas dačo urobím na mojom bunkri, možno také liany pohádžem na strechu a tak. A tak, takže čaute!